No. Presne pred rokom sa lídrovi skupiny Komajota Martinovi Husovskému narodil syn Matej a už mu aj pribudli ďalšie povinnosti. Stal sa z neho totiž regulérny krstný otec. A nie hociaký. Spolu s ostatnými členmi Komajoty totiž privítali na svet malú kozičku. Volá sa Jotka, to znamená koza Jota. A dúfam, že teda bude zdravá. Občas sa na ňu zájdem pozrieť, aj keď si už celkom presne nepamätám tú tvár, lebo predsa len to nie je ľudská tvár. Medzi starosti krstného otca patrí aj vyživovacia povinnosť v prípade, že sa rodičom dieťaťa niečo stane. Martin sa však podobnej situácie neobáva. Dobrá kozička sa vždy teda zíde. Priestor sa nájde vždy a ja myslím, že minimálne Matej, teda synček, by bol úplne nadšený z toho, že máme nejakého, že má štvornohého kamaráta. Okrem nového člena rodiny má Komajota ešte jednu novinku. Usilovne pracujú na príprave 3. štúdiového albumu a dokonca sľubujú aj jedno prekvapenie. No neviem, či to môžem prezrádzať, ale je možné, že v jednej skladbe sa ozve dokonca aj gitara. Keď už nám teda pred rokom napísali na blúdisko, že sme nahrali zlé gitary v istom nemenovanom českom časopise, tak som si povedal, že keď už tam má byť zlá gitara, tak ju aj nahrám. Chystám sa si požičať aj nejakú poriadnu gitaru z roku 1967 maximálne. No a na nej teda by som chcel, už keď nahrať zlú gitaru, tak už naozaj nahrať zlú a poriadne zlú gitaru. Na to, ako bude znieť prvá gitarová pesnička od Komajoty, si ešte budeme musieť chvíľu počkať. Už ho točíme veľmi dlho a budeme ešte dlho točiť. Prvý single z pripravovaného albumu skupiny Komajota by mal svetlo sveta uzrieť už v priebehu najbližšieho mesiaca. No a kto vie, možno ho budú chlapci zo skupiny Komajota krstiť práve kozím mliekom. Pre televíziu Joj, Peter Tarasovič.